Popíjeme jedva. Všetko musíš pokaziť, Perla. Pokazím, čo chcem. Čo robíte? Robím video na môj vlog. 5 druhov žiakov. Ja som ten, čo stále spí. Ja som ten, čo cez prestávku opisuje úlohy. A ja môžem byť tá, čo je vždy pekná. To som ja. Ty môžeš byť tá, čo je stále chorá. Ja nikdy nie som chorá. Mamina ma nutie štiplavé papriky furt. Tak si zober moju úlohu. Spravím si vlastné video. 6 druhov žiakov. Je len 5. Ja budem mať 6. O jedného viac. A ja budem mať 7. Už sa mi to nechce. Spravím 5 typov dievčat. Ty budeš tá, čo stále spí, ty budeš... Môžem v tom hrať? Ty si baba? Mohol by som.